Toto je Mine Skyblock, server pre youtuberov, na ktorý som sa dostal. No a trochu som ho hackol. Získal som OP, odpálil všetky ostrovy, no a nakoniec získal ban. Divorci, toto by mal byť ten server, samozrejme sa nejedná o reálny miner, ale o fake miner aka Gulshablock, tak poďme sa tam napojiť. Yes, ako môžete vidieť, už sa nachádzam na minery. No a už som trošku viac vybavený, pretože tu s Gulshom hráme už niekoľko dní od otvorenia a aj náš ostrov je celkom pokročilejšom stave. No a dopozerajte toto video celé, pretože vám prezradím, ako sa aj ty môžeš dostať na tento server. Ale nie sme tu od toho, aby som vám ukazoval tento ostrov, no ale sme tu práve od toho, aby som hackol tento server, jo? Takže dáme si Game Mode Creative a uvidíme, či to bude fungovať, kámo. Yes, funguje to, ok, takže ja to môžem takto proste lietať a je to úplne, že super, jo. Celkom si užívam takto opečko, môžem si givnúť hociaké veci, napríklad dajme tomu nejaké diabloky si givnem, jo. Givneme si diabloky, kámo. Mám šťastie, že to ešte nikto nie je a dúfam, že na mňa nikto nepríde až dovtedy, kým vydám toto video. OK, takže givneme si nejaké diabloky a stack úplne stačí. Stack úplne stačí. Môžeme to dať takto na náš ostrov s Gulshom. Jo, Gulsho bude podľa mňa dosť prekvapený. No a napadol mi ešte jeden nápad, že by som sa portol na spawn a urobil tam trošku taký chaos, jo. Dúfam, že poznáte taký item, ktorý sa volá TNT, ktorý každopádne vyzerá v tomto modpacku naozaj dosť divne. No a asi viete, čo čaká tento spawn. Jo, poriadny výbuch, takže dáme si tu ešte, givneme si tu takýto zapalovač. No a porozmýšľam, kde by som tieto TNTčka mohol položiť, jo. Tu asi, kde sa hráči spawnujú, by som to mohol dať teoreticky. Asi jo, dáme to sem. Skúsime najprv dať dve TNTčka, že čo to urobí presne. Kámo, to bude poriadny výbuch. A OK, kámo, a to, že aj poriadny výbuch bol. No a ja sa nezdávam, chcem, aby to bol ešte extrémnejší výbuch a takto tu zničíme trošku povrch, nech to je viac extrémnejšie a nech sú hráči extrémne zhrození. Jo, volejte ma pán hacker, kámo. Dám sem ešte TNTčka. Toto opečko si naozaj užívam a vedel by som si ho predstaviť mať navždy, ale to sa mi úplne nesplní a ja budem rád, ak vôbec nedostanem ban. OK, takže mám tu ešte túto časť, ktorú nechám vyletieť do nebies. OK, kámo, vyzerá to tu ako po hackerskom útoku, ale že úplne. No a mohol by som ešte navštíviť aj ostrov nejakého random hráča, takže si to tu random nejako vylosujeme a ideme ku Shiltix, takže jo, je to hráčka, ktorá myslím, že je na tom úplne, že najlepšie na tomto mineri, jo. Tento server je otvorený pár dní a pozrite sa, ako to tu nevyzerá. Každopádne moje TNTčko už je pripravené, no a takto jeho jedno položím, ja nechcem to robiť na začiatku hneď nejaké extrémne a nemal by to byť ani nejaký veľký výbuch, jo, úplne v pohode, kámo, na začiatok. No a teraz sa už nachádzam v baseke, ktorá vyzerá naozaj dobre, aj tuto môžeme dať. OK, kámo. Pár TNTčok by som mohol pridať aj sem, jo, prečo nie proste, keď máme takto, čo ja som dostal ban? OK, kámo, ja som si asi nevšimol, že sa Gulsha pripojil a ja som dostal ban proste. Nie. OK, tak to som úplne nečakal. OK, vyzerá to tak, že si nejakú dobu na minery nezahrám. No ale to vôbec nevadí, pretože si ty zahrať môžeš. Jednou z podmienok je mať na mojom kanáli odber. Ďalšia podmienka je mať kanál nad 500 odberateľov. No a ak takýto kanál nemáte, tak si môžete zakúpiť členstvo u kanála Gulsha, no a máte isté miesto na tomto serveri. No tak, držím vám palce.